Budúci čas s will sa veľmi často používa jednak s typickými príslovkami a jednak s frázami alebo rôznymi slovesami, ako vidíte tieto tuná, ktoré veľmi často indikujú pozor, v teste treba doplniť will, alebo pozor, v tej situácii, ktorú vyjadrujete, po týchto slovesách štandardne dáte will. Ide o frázy ako I think, myslím si, I don't think, nemyslím si a pozor, tu vám poviem niečo dôležité, keď sa k tomu dostaneme. I guess, teda akože hádam, myslím si, domnievam sa. I suppose, podobný význam. I expect, očakávam. I'm sure, som si istý. I wonder, v takom zmysle akože hútam, čudujem sa, alebo rozmýšľam, že či to tak bude, alebo nie. A I promise, ja sľubujem a ako som spomínal, štandardne po týchto slovesách alebo frázach použijete will, nie going to, ani nejaký future, iný čas, ale práve teda will. Príklady. I think Manchester will lose the next match. Myslím si, že Manchester prehrá najbližší zápas. Je to iba môj názor, nemám žiadne dôkazy, nevidím nič, že by sa to nejak dialo a ak nemám dôkazy, iba vyjadrujem svoju predpoveď založenú na mojom názore. Použijem I think a potom will, teda nie going to, ani present continuous, ani žiaden iný budúci čas, ale obyčajné will. Myslím si, že prehrajú. I think they will lose. Keď chcem vyjadriť zápornú myšlienku, nepoviem, že I think the movie won't start on time. V slovenčine síce áno. Poviete, že myslím si, že ten film nezačne na čas alebo v pravý čas. V angličtine ten zápor dajú už do tej prvej časti. I don't think, teda nemyslím si, že film začne na čas. Táto druhá časť je vždy kladná. Ak chcem povedať zápor, že nemyslím si, tak to dám dopredu. I don't think the movie will start on time. Keby poviete vetu I think the movie won't start on time, znelo by to neprirodzené, bolo by to divné, síce by rozumeli, ale nebolo by to všetko správne. Preto, ak chcete zápornú vetu, I don't think something will happen. Opäť dám tam will, lebo je to len think, nejaký môj názor, predpoveď a vtedy používam will. I guess the car will be okay after the little crash. Teda myslím si, alebo domnievam sa, že to auto bude v poriadku po tej malej nehode. Znova, iba môj názor, žiaden dôkaz tam nemám a vtedy používam will. Do you expect that Jane will do the shopping? No, that's the answer. Teda očakávaš, že Jana spraví nákup? Myslíš si, že to ona spraví? Znova. Je to tvoj názor, tvoje očakávanie, nemám žiadne dôkazy, vtedy štandardne použijem will a samozrejme príslušné sloveso plnovýznamové. Iné príklady. I suppose he will be there on time. Teda myslím si, domnievam sa, hútam, že on tam bude na čas. Znova je to len môj pocit, moja súkromná predpoveď, vtedy používam I suppose a budúci čas vyjadrený pomocou will. I am sure, som si istý, opäť fráza, kedy znova vyjadrujem iba môj taký pocit alebo moje presvedčenie a vtedy dávam will. I'm sure he will pass the exams. Som si istý, že on tie skúšky zvládne. Nemám dôkaz, neviem, či sa dosť učil, neviem, kedy tam pôjde, ale ja, moje vlastné presvedčenie, I'm sure he will pass the exams, vyjadrené pomocou will. I wonder how many people will come to the concert. Teda akože som zvedavý, koľko ľudí príde na koncert. I wonder how many people will come to the concert. Vyjadrujem opäť môj názor, ja som zvedavý, chcel by som to vedieť. Je to len v podstate ako keby taká predpoveď, používam will a základný tvar hlavného slovesa. A ešte jeden príklad, I promise, sľubujem. I promise I will improve my marks at school, mom. Typická situácia, chalan má zlé známky, čo spraví, sľubuje, že si ich polepší. I promise I will improve. Sľubujem, že si zlepším tie známky. Nedám tam going to, nedám tam ani present simple, ani present continuous, ale práve will, lebo je to vyjadrenie nejakého sľubu.